Ruky na majku. Rok 2007. Streda deň. Deň môjho prvého textu. Či padne alebo pôjde hore, to už nechám nahodiť v Bratislave, kde som vyrastal od mala. Na mňa mama vykrikovala, vyčumožňovala, ale s časom sa strana inak obracala. Hip-hop zo mňa robí borca, vodka v ruke s cigou v papule. Som najväčší kapo na dvore. S môjim prvým textom chcem ukázať, kto som, kto opravdy som. Že nie som nejaká stoka, ale robím rap 7 dní do týždňa. Jebem sa s ním od rána do neskorého večera, s ktorom robím kráľa a nežadného vyjebaného kardinála Korca. Moja prvá rána bola od vyjebaného chlapca, čo sa hrá na gangstra, ale minca sa inak obracala, bo tento svet ovláda moja ruka a nežadného kokota. Poďakovanie Painovi za umožnenie nahratie tohto tracku. A tých, čo sa vám to nelúbilo, posielam do piče. Yo!